Ahojte, toto video bude o emóciách. Čo sú emócie, na čo nám sú emócie a ako s nimi pracovať, respektíve nepracovať. Emócie sú v podstate energia v pohybe. Čo sú emócie? My rozdeľujeme emócie istým spôsobom na dobré emócie, pozitívne a na negatívne emócie, podľa toho, ako ich vnímame a cítime. Ale emócie sú tu v podstate na to, alebo sú súčasťou našho emočného tela a komunikujú s nami. Naše telo má svoje vedomie, má svoju inteligenciu, povedzme, a komunikuje s nami cez jednotlivé levely. Áno, fyzické telo je v podstate naše emocionálne telo, či tomu veríte alebo nie, je fyzické, ono je vlastne energia. Len my to vnímame ako zhustenú energiu, ako hmotu, ale v podstate naše fyzické telo je naše emocionálne telo. Emócie sú súčasťou nášho tela, fyzického tu, v tejto realite, v tejto 3D, alebo teraz už 4D na Zemi. A my sme vlastne taký duša, ktorá sme nasunutá do tohto fyzického tela. A teraz my sme v podstate svetlo, alebo energia, alebo frekvencia, ktorá je natisnená do fyzického tela, do hustejšej hmotnej frekvencie a prejavuje sa cez toto telo. A všetko, čo nie je v súlade s našou podstatou, a našou podstatou je v podstate láska. Našou podstatou je harmónia, našou podstatou sú tieto atribúty. Všetko to, čo poznáte ako pozitívnu frekvenciu, je náš atribút, ktorý je v súlade s našou frekvenciou, s nami, s našim poslaním, s našou podstatou. A všetko to, čo vnímame ako negatívne, ako konflikt oproti pozitívnemu, je tu preto, aby nám povedalo, že niečo nie je v súlade, že nie sme v súlade niekde s niečím. To znamená, že emočné telo je tu, aby komunikovalo s nami cez prostredníctvom emócií. A preto je dôležité každú emóciu poznať a precítiť a prijať. Úlohou emócií je komunikovať s nami cez pocity, to, čo cítime, a dať nám na vedomie nejakú informáciu. A dávajú nám emócie informáciu, čo je v súlade, kto sme a kto nie sme. Áno, čo nie je pravda a čo je pravda v podstate. Na to máme pocity a emócie. To znamená, že tá emócia prišla ku nám, alebo ju cítime len kvôli tomu, lebo nám prišla niečo povedať. A pokiaľ ju nepríjmeme, pokiaľ si nevedome, čo nám prišla povedať, tak zostáva s nami. Keď ona skončí svoje poslanie tým, že my si uvedomíme, príjmeme tú informáciu, tak ona splnila svoj účel a môže opustiť naše fyzické telo. Energia ako taká, alebo emócia sa nevytratí, nestratí, ona len zmení svoju frekvenciu, odíde z tohto, z vášho emocionálneho tela, No a problémom však je, keď sa rozhodneme, že niektoré druhy emócií proste nebudeme prijímať. Budeme sa tváriť, že neexistujú, lebo sú nám nepríjemné a budeme ich potláčať. V tom momente, keď potláčame emócie, tak v podstate sa bránime ich pochopeniu samu seba, pochopeniu, čo sa vlastne deje. A potláčame ich v rámci svojho energetického tela a zvyčajne to ide na to miesto, tá energia si hľadá tu energeticky najslabšie telo, kde sa vlastne zaradí a tam sa natlačí a v podstate ako my prechádzame životom a cez rôzne situácie a znovu preciťujeme tú istú emóciu, ktorá nám je nepríjemná a potláčame ju, to je vlastne zlomok sekundy. Ani si to nevedíme, to vlastne je to nepríjemné a potlačíme to na to miesto. A v podstate, keď to tak robíme dlhšie a to miesto je už naplnené, lebo to je zhustená vlastne energia,
tak časom začne nám istým spôsobom nejakým symptómom dávať na vedomie, že to miesto je už plné, že už to nezvláda, hej, že potrebujeme s tým niečo robiť, už tam nie je miesto na to, aby sme to tam skladovali. Áno, dovtedy to bolo tolerovateľné, ale už potom nie. Už je to ako vlastne máte pokrývku na hrnci, kde sa varí voda. Hej, tak vlastne to už tam začína tá pokrývka robiť toto. A prejavu sa to rôznym chvením, nejakým napätím, môžu to byť všetky tie rôzne fyzické symptómy alebo emocionálne symptómy. To je jedno. V každom prípade to je už nezdravý spôsob spracovania informácií z emócií. To znamená, že všetky emócie sú dôležité pre nás, všetky majú pre nás informáciu. To, že emócie potláčame alebo sú nám nepríjemné a ich odtláčame, je nepochopenie princípu emócií, lebo robíme to vlastne všetci. Robíme to všetci, nevedome, podvedome, lebo máme naučené vzorce, že v určitých situáciách sa to a to nerobí, to a to sa neprejavuje. Vtedy a vtedy sa neplače, hej, ale väčšinou pre mužov to platí. Všetky programy byť dobrým chlapčekom, dobrým dievčatkom, áno. Hnev sa neprejavuje, lebo to je akože nepripustné. Proste všetky sociálne programy a nastavenia, ktoré sú tu, nie sú v súlade so zdravým emocionálnym životom nás ľudí. Emócie nám slúžia, sú náš priateľ na to, aby nás usmerňovali a pripomínali nám, kto sme a kto nie sme a kde vlastne vybočujeme z cesty. Kde všade, keď nám je niečo povedané a ja mám nejakú emóciu, ktorá je nepríjemná, keď nám niekto niečo povie, čo nie je v súlade s našou pravdou, naša inteligencia a telo to vie, áno, ale my uveríme tomu, identifikujeme sa s tým a už sme v konflikte. A spôsobuje nám to presne tu, hej, tá emócia nám ukazuje, že bolo nám niečo povedané, čo nie je pravda o nás, áno, nie je v súlade, hej, s našou podstatou, našou svetskou podstatou, povedzme to takto, s tým, kým sme, a vzniká tam táto emócia, ktorá vám dáva na vedomie túto informáciu. A čo nám vlastne dáva na vedomie? Dáva nám na vedomie, že sme prijali nejakú nepravdu, že nám niekto niečo hovorí, čo nie je v súlade s nami. Áno, to znamená, že ak pochopíme my takto túto situáciu, tá emócia môže odísť. Sme to zdravo spracovali. Niekto nám niečo hovorí a my máme z toho nepríjemný pocit, lebo nie je to v súlade s nami. Predsa vieme, kto sme, my predsa vieme, kde je pravda, my predsa vieme, že nie sme to, čo nám hovoria alebo tvrdia, alebo nás ponižujú, alebo proste čokoľvek. Hej? A všetky tie negatívne emócie nám hovoria, že aha, toto nie je naše. Áno, takže keď to chceme zdravo spracovať a prišla tá emócia, taká aha, jasné, to nie som ja. Ja viem, kto som, vystupujem, nekupujem to, áno. Neriešime to, kto nám to hovorí, prečo nám to hovorí, ale my i vlastne posilujeme sami seba, vieme, kto sme, hej, a kde nám to vlastne narušilo tú našu hranicu, hej, cez prostredníctvom tohto symptómu negatívnej emóciu, ktorú cítime, hej. Cítime presne na tej úrovni, kde nám vzniká ten konflikt, na čo to vlastne narážalo, na čo to útočilo. Áno. A obhájime sami seba. Sami seba pred sebou. Dobre? Vtedy tá emócia odchádza. Hej? Nekupujeme. Hej? Nedali sme sa oklamať. Áno. Takže toto sú emócie, ktoré sú dôležité. Takisto nám bolo povedané, že nie je dobre prejavovať hnev, že treba byť neutrálny, treba v situáciách proste zadržať tieto emócie, pretože to nie je akceptovateľné, lebo ste agresívni, lebo ste negatívni, alebo ja neviem čo všetko. Áno? Nie. Každá emócia je dôležitá a každá emócia sa potrebuje precítiť. Nie nám napríklad ukazuje, kde naše hranice boli prekročené. Áno? Je plno emócií, ktoré nám hovoria niečo. Napríklad, keď niekto stráti svojho blízkeho. A teraz je ten proces smútku. Áno, keď smutíme za niekým. To je proces. Je to vlastne
ten smutok nám hovorí, že tam bola nejaká osoba, hej, ktorá nám naplňa nejaké základné emocionálne potreby a teraz tam už nie je. Teraz sme vlastne tie základné emocionálne potreby ako láska, podpora, prítomnosť, ochrana, ja neviem, spolupatričnosť a tak ďalej, a tak ďalej, a tak ďalej. Zrazu to tam nie je. Ale my predsa vieme, že tá osoba nám to všetko dávala a vieme, aký je to pocit, a tak zrazu si to vieme začať nahrádzať sami. A pochopíme, že už sme dospeli, už nám to nikto nemusí dávať, že si to vieme dať sami, všetko, a necháme, a potom ten smútok sám odíde, lebo dokážeme vlastne už sami kráčať a všetko to, čo sme tá osoba nám dávala, dokážeme si dať sami sebe. Alebo dokážeme prijať, že proste to vieme dostať aj z niekadiaľ inokadiaľ. Že nie len tá jediná osoba, hej? A to je vlastne proces smutenia a smutku, keď ten smutok je tam, hej? A dáva nám na vedomie, že nemáme spracovaný ten proces, že tá daná osoba nám nepatrila, je v nejakom procese zmeny, odišla z nášho života a my si myslíme, že je to koniec sveta. Hej? A to telo nám dáva na vedomie cez ten smutok, cez tú emóciu, hej? Že to je všetko v poriadku, že potrebuje čas povedať, sa rozlúčiť, pochopiť to, spracovať to. Teraz je už čas, aby sám začal všetky tieto emocionálne potreby dávať sám sebe. Alebo z nejakých iných zdrojov. Že je to všetko v každom momente okolo nás. Je toho dostatok. Nebolo to len v tej jednej osobe. Takže je dobré precítiť každú jednu emóciu a pochopiť jej význam, prečo je tu a čo nám vlastne hovorí. A na to je dôležité, aby sme prijali danú situáciu, aby sme ju cítili a boli sme natoľko dlho, pokiaľ jej správu nepochopíme. Či je to hnev? Áno, hnev je úplne jasný, hej. To vieme v situáciách, hej, že niekto nás tlačí, alebo niekto niečo od nás chce, alebo niekto prekračuje naše hranice, hej, alebo niekto proste robí, čo sa nám nepáči. A vtedy automaticky telo, hej, čo nie je v súlade s vašou, hej, podstatou, hneď reaguje hnevom, hej, odporom a tak ďalej a tak ďalej. Alebo kričíme. A hnev je dôležité vyjadriť aj kvôli tej druhej strane, aby chápala, kde máte hranice. Ako môže druhá strana chápať, kde máte hranice. Hej? Takže keď sú prekročené hranice, prejavuje sa to hnevom. Áno, začneme sa v podstate hnevať, cítime to a prejavíme to a tá druhá osoba vie, hej, že pokiaľ môže, pokiaľ nemôže, pokiaľ je to v súlade s vašim bytím a pokiaľ to nie je v súlade, hej, až pokiaľ to je a pokiaľ to nie je. Takže to je taká veľká téma, každá emócia je dôležitá, každú emóciu, ktorú cítite, má svoju správu a ktorá nám vlastne informuje, kde vznikol konflikt medzi tým, čo sa nám deje v živote a našou podstatou, buď našim vlastným pričinením alebo pričinením zvonku. A taktiež sú emócie pozitívneho charakteru, ktoré nám vlastne cez vnímanie a cítenie nám hovoria, čo je to láska, čo je vlastne podstatou a je vlastne v súlade s našou podstatou. Hej, všetky príjemné pocity sú v súlade s našou podstatou, sú frekvenčne v súlade s našou podstatou. Hej. Naša duša v podstate vibruje na mnoho vyššej úrovni ako naše fyzické telo. Áno, a presne tie pocity nám pomáhajú, hej, nám pripomínať, kto sme, hej, s tým spôsobom, že sme tá láska. Hej, že nie sme ten strach a iné veci. To znamená, že každý strach, ktorý prišiel zvonku, hej, a teraz nás spôsobuje taký, hej, voláme to strach, istým spôsobom, aj keď je to symptóm, ale vyvoláva to rôzne, hej, emócie pod tým, alebo prvotne tam bola iná emócia, teraz to vznikne strach. Je to presne to, kedy nám hrozí odpojenie sa od podstaty. Hej, všade tam, kde vám niekto sa snaží niečo povedať alebo tvrdiť a vy viete,
že to nie je pravda a že by to spôsobí v podstate odpojenie od vašej podstaty. No, veľa ľudí s depresiami a s tiesňou majú presne to, že sa odpájajú sami od seba, lebo začínajú veriť vonkajším veciam a programom zvonku, nepravdám voči vlastnej podstate. Vtedy tam vzniká ten konflikt. Áno? Si tie emócie tam potom pumpujeme a už keď tam vzniká pnutie, tak máme rôzne pocity, také mravečenie alebo napätie v rôznych častiach tela, ktoré je potom už permanentné, hej? A chce svoju pozornosť, lebo komunikuje s nami cez tieto veci, alebo chce našu pozornosť, aby sme to už prestali robiť, aby sme pochopili, čo sa deje. Nie? To znamená, že na to sú emócie dôležité. Sa ospravedlňujem za tie správy, ale neviem to ovplyvniť. Takže a teraz ako pracujeme s tou emóciou? To urobím ďalšie video na toto, aby to nebolo veľmi dlhé. Takže toto je význam emócií, prečo sú tu. Sú vlastne našim priateľ, komunikujú takto s nami cez pocity a emócie a navádzajú nás v podstate, navracajú nás späť na tú cestu, na podstatu, prečo sme tu. Hej? Kto sme a čo je našou úlohou. Ako v podstate sa máme správať alebo robiť a čo nemáme. Všetko to externé, čo k nám ide a nie je pravda o nás, tak sú negatívne. Všetko to, čo je v súlade s nami a je pre nás vhodné, tak sú väčšinou pozitívne emócie. Tak a tu by som to uzavrela. Ďakujem za pozornosť a ak budete mať akékoľvek otázky, tak mi napíšte dole, dobre, do komentov. Ďakujem veľmi pekne.